Přesně. Ďakujem a určite sa viete vžiť do mojej pozície, teraz situácie, že vôbec nie je ľahké niečo povedať, lebo je ťažké v takejto chvíli. Snáď iba toľko. Všetkým veľmi pekne ďakujem a verím, že aj vy si uvedomujete, tak ako ja, že toto je veľmi mimoriadna chvíľa našich životov, nielen moja, ale aj všetkých nás, čo sme tu, pretože už asi nikdy sa nestretnú títo všetci ľudia takto pokope, ako dnes. Títo všetci ľudia, ktorí dávajú do umenia toľko srdca, toľko úsilia, toľko života. A hovorí sa v Bhagavad Gite, že duša sa rodí, duša prechádza z jedného života do druhého neustále a že vraj sa spoločne duše vracajú na zem, aby si niečo odozdávali, aby spolu sa zdokonalovali a prežívali spolu rôzne deje. Ja verím, že my všetci, čo sme tu, tak sme pre určitý dôvod sa stretli aj v tomto živote, tu všetci spolu a niečo si každý z nás tu má medzi sebou odozdať a že takto putujeme už celé veky, a kým sa nejakým spôsobom posunieme do tej úplnej dokonalosti a každý sa trošku posúva. A verím, že tento jeden moment, tento večer, nie kvôli tým mojim narodeninám, ale kvôli tejto energii a tejto atmosfére bude večer, ktorý si budeme veľmi pamätať vždy, aj keď budeme mať 70, 80, možno 100 rokov, tak vždy si budeme pamätať túto energiu, pretože keď sa pozrieme späť v našich životoch, tak všetko prebehlo strašne rýchlo, ne? Keď som bol 20, 30 ročný, 18, tak som si predstavil 50-ročného deda, tak sa mi to zdalo strašne ďaleko, strašne nemožné, neuveriteľné a teraz je to tu dnes a keď sa pozrieme späť, tak je to strašne rýchlo, tak to je proste iba bliklo a verím, že teda nezáleží, koľko budeme ešte žiť, ale verím, že keď sa pozriem späť, tak práve tento moment si budem veľmi pamätať túto energiu, pretože toto je jeden z najšťastnejších dní v mojom živote, alebo najšťastnejších okamžikov a veľmi pekne vám všetkým ďakujem, všetkým, ktorí ste prišli, ktorí máte túto energiu, ktorú tu dokážete dať. A ešte chcem povedať, že pokiaľ sú takíto ľudia, ako sú teraz tu v tomto priestore a tu okolo mňa, tak nemôže byť zle na tomto svete, aj keď sa čokoľvek deje, aj keď dokonca Angličania idú vystúpiť z Európskej únie. Tak verím, že pokiaľ je na svete takáto energia, aká je teraz tu, tak nemôže byť zle. Toto musí vyhrať nad všetkým, hej, takáto vzájomnosť. Ďakujem za to, že ste sa so mnou potili na tých tréningoch, za to, že však vždy som nebol taký veľmi dobrý a milý a niekedy som aj porozbial aparatúru dokonca na tréningu, kto si to pamätá, odneroval alebo drezuroval som a tiež som prechádzal rôznymi cestami, kde vyťazilo moje ego predovšetkým a tá túžba byť najlepší na tom javisku a podobné veci a vás som niektorých tyranizoval, niektorých som bol aj nespravodlivý, dokonca som aj vyhodil niektorých zo skupiny a podobne, ale aj tie zlé veci musia byť na to, aby sa posunul človek a posunuli aj ostatní ľudia. Takže za to sa všetkým ospravedlňujem, za to, že som bol niekedy zlý a nie je táto 50-ka, teda pre mňa to si práve taká vstupná brána do takého nejakého odpustenia, takej dobroty a duchovnosti. No a teraz asi okrem toho, chcem poďakovať mojej mame, Eričke. Keď na Slovensku málo kto vôbec videl Černocha, tak vtedy ona sa postavila po jeho boku a vydala sa a zobrala si Černocha, malého Černoška tu v tejto krajine, kde to bola naozaj rarita. A čo si ja spomínam na celé svoje detstvo, celý svoj život, tak bola veľmi taká obetavá, voči mne veľmi hrdá a učila ma aj také hrdosti.
Takže nikdy som nepocítil nejaký pocit, že som stratený v tomto svete, alebo že som iný, alebo menej cenný, alebo podobné veci. Práve všetko, čo je vo mne, tak ona vo mne takou veľkorysosťou a takou tou dušou do mňa vložila. Poďakovať chcem všetkým ľuďom, ktorí sú tu a ktorých teraz tu vidím. Tarek Bešara a Miško Strenčina a všetkým, čo mi pomohli na tej ceste, pretože bez ich pomoci by ani táto vec nebola, dnes táto akcia. A najviac asi dnešný večer chcem poďakovať Tomkovi, lebo podľa vašich reakcií a podľa vašich očí a toho úsilia, tak ste to všetci rovnako cítili, len on bol ten, ktorý to všetko zorganizoval. Už to plánoval 2 roky, už o tom hovoril. Ja som to bral, OK, dobre, však to bude. Takže dlho to plánoval a toto, čo urobil, tak je niečo úžasné. A ja som videl veľa programov vo svojom živote, ale málo kde, alebo možno ešte nikdy som nevidel takú strašnú vzájomnosť a všetci tu boli zadarmo, to je predovšetkým a taká... Nedá sa to povedať slovami, čo cítim a ako som veľmi vďačný Tonymu, ktorom teraz hmotňujem všetky tie vaše pocity a všetku tú ďaku dávam cez neho aj všetkým vám. Takže ďakujem.